let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. To prosím vás stáva cez prázdniny o 6. Ale nie. Obetoval som sa kvôli chalanom, lebo dneska prídu sem do Bratislavy z Prešova, už viete kto. Áno, Paťo a David. A idem práve aj na stanicu, takže ako som aj hovoril na stredovom vlogu, že pôjdeme do Jump Areny, tak do Jump Areny nepôjdeme nakoniec, ale pôjdeme do mesta a tak sa poprechádzať. Máme za sebou zrkadlovku, takže znova pekne zaberí a čakám na vlak. A bude pravdepodobne s nami ešte jedna kamarátka. Ženská osoba bude medzi nami. Pozrite, koho už som stretol a koho mám. A na stejci som ich neprivítal, ale... David, ako sa mi máš? Dosť zle, keď ťa vidím. Ja som myslel, že skápem, keď som ráno stal. Už sa tešíš na KFC? Haló! No a ne? Ideme ku hračkám. Čak, a čo budeme robiť do 10. chápeš? Máme času kopu. Detský set. Nička vidím. Zrkadlo! Ja som ešte to je otvor, vieš? Zrkadlo. Nič, aspoň sa tam môžete pozrieť. Jasné, dám ti tú kameru, hej? Takže teraz uvidíte. Budeš profi skill Davida. Môžeš ju dávať na krk. O, počkej, našiel som niečo lepšie, sorry. Som späť. Výborne, výborne. Vieš, ako máš zaostrovať? Nie. To ťa nikto doma neučil. Kolečkom budeš zaostrovať, normálne, ne? Tu. Postav si svojich transformerov z nového filmu. Postav Optima Prima a transformuj ho na vozidlo. O. Božek staviteľ. Strašne tupo vyzeráš. To je exkluzívny záber toto. No tomu ver, to tam na titulku. Naša kamaráta medzi oblečený. Ty kokos. No, dobre. Matka nos. Ej. No. No, takže David, ako prebieha natáčanie? Výborne. Výborne, dobre. Takže ideme už do parku, pretože... Ty si už hladný? Nie. Dobre, takže ideme do parku, niečo tam porobíme. David, natáčaj pekné zábery. A Paťo, ty sa kochaj.
No, takže ľudia, tento vlog asi bude mať 20 minút, pretože išli sme hodinu a pol ideme ešte do Aparku. Všetko natáčame, čo je len možné, pretože ešte chcem ísť za Slavín. A príjme do Aparku a tam ešte potočíme. A budeme musieť vydržať až do 11. do noci, pretože ich odprevádzam na vlak. Takže príjme tam roztočením. Roztoč to, nekoperujeme Johna, roztoč to. No, sme v Aparku a ideme sa napapať. Nie, nejdeme sa napapať, lebo všetko je zavreté. No, takže, sme už v Aparku, sedíme, čakáme, kým otvoria food karty. Fajme to, že? Tak. Dobre, čau. Paťko, čo si chorý? Tak troška. Pozri, aký šťastný. Toto je zdravá strava. Mesový obchod. Stačí. Ideme na Slavín. Znova už idem asi 3. krát tam točiť. Chlapci, ďakujem. Ale s nami si nebol. Tak s vami som nebol, no to je pravda, ale tak znova to budem točiť, nevadí. Ticho. Potom čo? Potom ideme do toho Aparku, ideme do kina. Takže budem mať ten vlog pol hodinu. Takže ideme na Slavín. A znova niečo potočím na Slavíne. Potom pôjdeme do toho Aparku a tu bude koniec príbehu, ich odprevadím a tak. Vypíš to. No, takže ešte ideme niečo potočiť na Slavíne. Tak keď som tam už asi 300 vecí 1000 točil na Slavíne. Zrkadlovku. Dobre, a dám ti spomalené zábery, hej? No, ja si dám. Dobre. Dobrý deň, poďte za mnou. Prevediem vás Slavínom. Je to pamätník, je to veľmi veľký pamätník. Počkajte, mám pomalý internet. Sú tu pochovaní ľudia, ktorým dávame hold, česť, pretože zomreli vo vojne druhej svetovej vojny. Hovorím jak Maďar. Pamätník bol postavený v roku 1957 a sme tu v roku 2017. Wow, veľmi dojemné. Je tu pochovaných 6845 vojakov, ktorí padli vo vojne. Postavení, navrhnutí Jánom Svetlíkom. Môžeš to ukončiť a ideme natočiť nejaké pekné zábery umelecké. A takéto veci budem hovoriť, keď pojeme nejakú pamiatku, hej chlapci, hej? Hej, aby bolo niečo poučné na tých vlogoch. Na tom nebolo nič moc poučné. Jakže nie? 6845 vojakov. Bolo počet. Hodne ich bolo veľa. Ok, čau. Dobre, umeleckú zábery. Čau.
Chalani. Čakali sme pol hodinu na autobus, pustili sme si hudbičku, Paťa volal na neboli ho. Pustili sme si hudba vieči. A ideme do Auparku. Ideme na nejaký film, ale máme všetko času, tak niekde asi pôjdeme asi. Možno do Starbucks, čo sme navrhovali, tam neboli. Uvidíme, čo tam bude a niekde ste tam neboli. Takže tak. A na film ideme aký? Why Him. Nejaká komédia. Uvidíme, čo to je. Neviem. Ešte sa vidíme v Auparku. Vieš, pozerám, mám také názvok, že Why Him. Uvidím taká romantika, čo tam večer. Pozerám, že po 15 rokov. Čo som pozerám? Komédia. Dajte ešte si. Vedľa neho. Páči, určite film. Ďakujem. Chalani, kde sme? V parku. Ani jeden z vás nemá otočený normálny pohár, aby som ho na ňo mohol naostriť. Si spokojný. Krásne. No, už sme v kine. Sme v kine. A zakýva do kamery. Serus. Zakýva do kamery. Zakývam do kamery.